Ďakujem pekne, dobrý deň. Dostali sme sa do situácie, keď sa buď vzoprieme svojvôli a pýche, alebo prepasieme dôležitú príležitosť postaviť sa za ľudí. Urobili sme všetko preto, aby sme, a nie len tu v Košiciach, ľuďom uľahčili výber a dali im dôvod prísť voliť. Dnes ten dôvod majú a veľmi silný, dnes je to naozaj už buď biela alebo čierna, buď jednotka alebo nula. Buď ďalšie 4 roky pre zbornú komandu Pavla Pašku, alebo spoločná služba pre všetkých Košičanov. Tento výber, túto čiaru, učinila nevyhnutnou vládna strana. My sme nevymysleli, že sa od ľudí na Slovensku vyzbiera 17,5 milióna eur a zaplatia sa za ne výlky pre zahraničných manažérov a to len preto, že im tam sedí červený primátor. To vymyslela vládna strana. My sme nevymysleli, že hoci tu zdravotné sestry 4 roky počúvajú, že na ich dôstojnejšie mzdy nie sú peniaze, od schránkovej firmy si zo spoločných peňazí objednáme CTčko za trojnásobok, takmer trojnásobok ceny ako Češi. Ak majú Košice slúžiť všetkým Košičanom, potrebujú správcu, ktorý nebude mať svojho pána. Potrebujú službu ľuďom, neposlušnosť stranickému učiteľovi. Preto sú primátorské voľby v Košiciach referendum o tom, či budú aj ďalšie 4 roky patriť komandu Pavla Pašku alebo ľuďom, ktorí v Košiciach žijú. Takto to referendum včera Alena Bašistová nastavila a takto sa dnes k nemu hlási celá sieť. Vrátim sa k včerajšku aj viac. Alena Bašistová nás všetkých prekvapila a po vlastnej úvahe prijala osobné rozhodnutie dať ľuďom v Košiciach silnú motiváciu prísť 15. novembra povedať to svoje. Chceme postoj osobne vyzdvihnúť a oceniť. Vo svete, kde vládne testosterón, je to akoby ústup, ale preto majú ženy v sieti kľúčové úlohy a postavenie, aby sme sa od nich znova a znova učili, že múdrosť je viac ako hrubá sila a že spolu je viac ako sami. Vidíte tu za mnou, že máme v sieti dosť testosterónu na to, aby sme si zmerali sily aj s tými, ktorí vládnu teraz, ale našťastie v nej máme aj dosť súcitu, pochopenia a starosti o spoločenstvo. Naše odhodlanie postaviť sa za ľudí tak, aby z toho mali úžitok, nás viedlo k snahe spojiť sily a vytvoriť tak aj praktické, aj psychologické predpoklady pre kľúčový cieľ siete. Dostať príležitosť na zostavenie pevnej a súdržnej vlády, ktorú pracovne nazývam vládou spoločnej služby ľuďom. A tak ako v Prešove priviedol stredopravé strany k deklarácii svornosti náš Martin Ďurišin, tak v Košiciach tým okolo Aleny Bašistovej pripravil novembrovú Košickú dohodu. Dohodu pravého stredu. Okrem siete, ktorá toto úsilie ako preferenčne najsilnejšia opozičná strana vedie a aj ďalej viesť bude, a sú jej účastníkmi KDH, Most Hit, SDKU, SAS, Nova, SMK, OKS a DS. Hlavným záväzkom tejto dohody je vytvorenie spoločného poslaneckého klubu v mestskom zastupiteľstve. Vyšli sme v ústretí voličovi, aby mal jednoduchší a prehľadnejší výber. Nijak tým ale nezľavujeme zo svojho predsavzatia a plánu priviesť do verejnej služby novú generáciu. A práve pre túto generáciu si aj v roku 2016 budeme pýtať čo najsilnejšie poverenie. Alena Bašistová dostane v sieti na starosti, dostane úlohu politicky aj programovo zastrešiť boj proti chudobe a nerovnosti ako jednu z našich nosných tém. Ale nejde len o ňu. Ide o všetkých tých 30-tníkov a 40-tníkov, ktorí práve vďaka sieti nachádzajú zmysel v účasti na verejnej službe. Mnohí z nich tu teraz stoja za mnou, preto chcem Košičanov láskavo požiadať, aby 15. novembra dali príležitosť na prácu práve tejto generácii. Priemerný vek našich kandidátov do mestského zastupiteľstva je 38 rokov, 70% z nich ide do verejnej služby poprvýkrát. Ak zámenom uvidíte v zátvorke sieť, vedzte, že to je človek, ktorý pre vás odvedie aktívny a kompetentný výkon. Napokon, mnohé z toho, čo budeme robiť, už sme, aj keď niekedy s chybami, naznačili v príprave na komunálne voľby. Vyberiem si ich veci 4 piliere. Poprvé, naši kandidáti sa richtárskou prísahou písomne zaviazali k veľmi konkrétnym úlohám. Úlohám, ktorých plnenie sa dá odmerať, skontrolovať a brať na zodpovednosť. To je to, čo tu vo verejnom priestore potrebujeme úplne najviac. Zodpovednosť za vlastný výkon. Po druhé, pomohli sme v kampani aj mnohým nezávislým kandidátom, hoci pre nás v percentuálnom výsledku nebudú mať žiadny prínos. Lenže nejde o čísla, ale o čo najlepšiu službu ľuďom. Po tretie, celé naše úsilie je orientované práve takto. Na konkrétnu a aktívnu službu v mestách a obciach Slovenska cez záväzky, ktoré vznikajú priamo v teréne
a odpovedajú na miestne potreby. Práve takto načúvaním regiónom budeme spájať Slovensko. A po štvrté, preukázali sme schopnosť vidieť veci v širšej ako len stranickej perspektíve a preukázali sme ochotu prijať obetu v prospech vyšších cieľov. Tým hlavným zostáva vytvorenie pevnej a súdržnej vlády služby ľuďom. Ďakujem veľmi pekne.